Kniha Cifruška Lipienka a jej kamaráti. Ak povieme, že v prírode žijú krásne zvieratá, myslíme tým väčšinou jelenia alebo leva. V knihe Radomíra Sochy sa nám však naskytne iný pohľad. Aj vo svete hmyzu môžeme predsa nájsť krásu a poučenie. Budeme svedkami toho, ako sa z malého vajíčka vyliahne cifruška Lipienka. S ňou potom budeme spoznávať, ako rastie a objavuje svet okolo seba. Lipienka sa počas svojho života toho veľa naučí. Bude si napríklad hľadať životného partnera a taktiež bude musieť prežiť chladnú zimu. Pri jej dobrodružstvách zistíme, že aj cifrušky musia mať trpezlivosť. Potrebujú počúvať skúsenejších a byť opatrné. Za každou kapitolou nájdeme otázky, ktoré môžeme využiť na rozprávanie s našimi deťmi. Alebo si len môžeme overiť, či dobre počúvali. Miluje vaše dieťa hmyz? Urobte mu radosť knihou Cifruška Lipienka a jej kamaráti. Knihu zakúpite na stránke vydavateľstva adventorion.sk.